No dobre, vážení, mali by ste byť desiati, ale teda pomaly sa do toho pustíme. Snáď sa pripoja k nám aj ďalší vaši kolegovia, spolužiaci. Zvítam na ďalšej hodiny informatiky, tentokrát tak pekne dištančne, online. Takže pridala sa aj ďalšia, vítajte, Vranko. No, dneska sa naučíme jednu veľmi, veľmi dôležitú vec, ktorú budete používať celý svoj život. Možno, že už aj mnohí ju používate a to je jedno také pekné slovíčko, takže print screen. Print screen. Skúste mi napísať do chatu, po prípade si zapnite mikrofón a povedzte mi, že kto z vás už print screen používa. Či už na mobile, alebo priamo na počítači, alebo hoci kde inde. Print screen. Nepoužívam to, ale raz som to použila. Mhm. Lebo som tak ďalej povedať, kde to funguje. OK. Akože ani ja to nepoužívam nejako, ale akože viem, že kde si to mám nastaviť, zatiaľ akože, na mobile, ale iba. Super, super. Čo ostatný? Dobre, Ranko, vítaj. A akurát sa bavíme o tom, že budeme sa učiť spolu dneska také pekné slovíčko, takú technológiu, že print screen. A otázka je, že či si niekedy print screen použil, či už na svojom počítači, alebo na mobile, alebo hoci kde nejakom zariadení. Hej, používal. Dobre. Vážený, print screen, keď si zoberieme to slovičko print, tlačiť, screen, obrazovka, tak doslova si by som chcel vytlačiť, odfotiť obrazovku. Je to veľmi dôležité, pretože niekedy potrebujete nejaké veci dokazovať, nemusíte byť na súd, ale jednoducho potrebujete preukázať alebo ukázať, čo máte na obrazovke. Takže áno, máme dneska už napríklad Zoom, Google Hangout, Microsoft Teams, Cisco Webex a kopec rôznych služieb na to, aby ste urobili napríklad streamovanie alebo nejaký video meeting. No ale to je troška náročnejšie aj na prevádzku a na ten internetový trafik. Takže práve preto niekedy je dôležité urobiť print screen. Niekto vám povie, sprav print screen obrazovky, ukáž mi, ako to vyzerá. Rovnako, ak niekomu niečo nefunguje, typicky nejaký program alebo nejaká technológia, tak dôvod sú, že dajte nám print screen, hej, ako to vyzerá. No. Takže poprvé, že väčšina z vás je teraz na mobile, alebo ste na nejakom osobnom počítači alebo notebooku? Ja som na počítači. Počítač, OK. Ja používam počítač, ale na toto som teraz použila mobil. OK. Dobre. Takže ukážeme si, ako to funguje na jednom aj na druhom. Teda, ak máte pred sebou počítač, notebook, tak všimnite si a pozrite sa detailne na vašu klávesnicu. Konkrétne sa pozrite na pravý horný roh. Pravý horný roh. Väčšinou nájdete za klávesou F12. Ak máte že F1, F2, F3, tak tam máte F12. Dobre, Ranko, vítaj. No a ide o to, že hľadajte kláves, ktorý sa volá že print screen. Väčšinou tam nájdete také, že PRT, SCR. Takže a väčšinou dokonca aj ten kláves sa delí napríklad s nejakou inou službou, napríklad SysRQ, alebo tam môže byť aj scrolllock, alebo čokoľvek iné. Veľa takých vecí, čo množstvo ľudí nepoužíva, alebo ani nevie, na čo je, ale môžeme si ukázať. Takže ešte raz, hľadajte print screen. Takže print screen. Na MacBookoch to asi není, že? Lebo ja mám za... Na MacBookoch nie. Lebo ja mám za F12 výkonec. Môžeme si potom ukázať, že ako je to aj s Macom, takže samozrejme aj na Macu sa dajú robiť print screeny. O to pokoj, to by bolo dosť divné, že zrovna na... Moto Shift A3 na Macu. Tak, presne to, čo povedal teraz kolega, že pokiaľ by ste si použili command, to znamená CMD, použijete Shift a trojku, tak viete urobiť priamo ten print screen. Teraz som to urobila. Super. No. Dobre, poďme ale pekne po poriadku. Čo sa vám snažím dneska vysvetliť a naučiť vás, že ja keby som teraz dal ten print screen, len ho stlačte, podobne aj na Macu. Tí, ktorí majú telefóny, tak chvíľku počkajú, tam si ukážeme, ako to funguje na telefóne. Každopádne, keď dám print screen, tak za normálnych okolností sa nič nestane. Ale všimnite si, že u mňa sa zmenil teraz obrazovka, inak dobre by bolo, aby som ho dal zazdieľať, že? Takže dám si zazdieľať obrazovku. Takže mali by ste aktuálne vidieť, mám otvorený prehliadač a v ňom Google vyhľadávanie. No a všimnite si, že ja to najprv schválne vypnem jednu apku, ktorú vás dneska naučím. Keď normálne, že dáš print screen, tak za normálne okolnosti sa nič nestane. Ani nevieš, že sa niečo stalo, hej. Ale reálne sa stalo. To, čo sa stalo je, že doslova sa spravila fotka tvojej aktuálnej obrazovky a tá fotka je v tzv. Zásobníku alebo schránke operačného systému.
praxi si to vieš predstaviť ako nejakú tajnú krabicu na pozadí v počítači a ja potrebujem tento obrázok typicky dostať do nejakého nástroja. Úplne najprimitívnejšia vec, ktorú ľudia používajú, aj keď nie moc to odporúčam, je skicár alebo paint. Rovnako podobný nástroj ako malovanie máte aj v Macu, takže keď si otvoríte normálne Mac a dáte si proste, tam sa to volá, paintbrush tuším, napríklad, typicky môžete použiť, alebo by ste tam mohli mať okrem iného, v podstate viac menej akýkoľvek nástroj pre fotografie, takže keď použite napríklad preview, typicky, alebo takže preview napríklad. Dobre, takže všimnite si, že otvoril som skicár, teraz mi stačí len CTRL-V, akože vložiť, hej, prilepiť. Čiže klasicky, keď robíte CTRL, CTRL-V, tak teraz jediné, čo potrebujem je práve len CTRL-V, aby som si v podstate prilepil práve tú obrazovku. No a keď som si ju samozrejme takýmto spôsobom proste odfotil, tak mohol by som si to uložiť. Najlepšie je na odporúčanie na ukladanie používať formát PNG, čiže Portable Network Graphic. Čiže keď dám kartu súbor, uložiť, tak ideálne vyberať rovno tieto prvé, zámerne sú prvé PNGčka, aby tam nebola zbytočne nejaká strata kvality. No a mohol by som si to odfotiť, vymyslím si a pomenovať, že prehliadač. No a mám to uložené, hore vidím v náhľade, že tam je prehliadač PNG. Čiže keď sa pozriem typicky na pracovnú plochu, tak vidím, že tu mám odfotenú obrazovku. A keďže tu mám dva monitory, tak to vyzerá u mňa nejako takto. Dobre. Fajn. Takže, takto by to vyzeralo, keby som to urobil za tých normálnych okolností. Ak máte pri sebe mobil, kúpte sa mobilu. A teraz, v rámci mobilu, väčšina mobilov to má vyriešené tak, alebo keď ste smartfónov, pekne povedané, že poprvé, väčšinou každý smartfón má aj niekoľko hardwareových tlačidiel. Typicky vypnutie, zapnutie, zvýšenie hlasitosti, zníženie hlasitosti. Po prípade už nemá ani taký, že úplne že priamo power button, ale má niečo ako suspend alebo priamo napríklad odhlásenie sa alebo v podstate dostane sa do nejakého úsporného režimu. Podstatné je to, že väčšina mobilných zariadení to má tak, že potrebuješ naraz držať všetky tie tlačidlá. To znamená, že v praxi potrebuješ urobiť to tak, že niekomu sa to väčšinou nepodarí urobiť jednou rukou, čiže naraz musíš stlačiť úplne všetky tie tlačidlá, ktoré tam máš. Ja napríklad typicky teraz mám v ruke, toto je Samsung, takže kto má Android, tak si to môže rovno vyskúšať. Takže môžete. No a ono to samozrejme spôsobí to, že vám urobí ako keby fotku, ale priamo toho vášho, tej vašej práve plochy. Takže skutočne, keď to budem všetko držať, tak vám preblikne obrazovka a spraví sa vám print screen. Treba to urobiť naraz. Tak, čo mi to podarilo. A rovno väčšinou máte možnosť ten obrázok typicky práve či už orezať, upraviť, uložiť a tak ďalej a tak ďalej. Dobre. iPhony to majú veľmi podobné, ak máte iPhony. Takisto na iPhonoch je čo? No máte niekoľko tlačidiel. Väčšinou zase po pravej strane a po ľavej, takže opäť platí taká zásada, obidve rýchlo stlačíte, pustíte, no a mali by ste mať takisto aj na iPhone vytvorený print screen. Mimochodom, keď máte napríklad nejaké iné modely, tak niektoré tie modely mali kedysi hardwareové tlačidlo v prostriedku, hej. To znamená, že keď ho máte tu na vpredu, typicky tie staršie modely, tak samozrejme držím jedno to hardwareové tlačidlo vpredu, no a rovnako aj po boku. Takže platí jednoduchá zásada, všetky tlačidlá, ktoré tam máš hardwareové, tie treba samozrejme stlačiť, aby to spravilo práve ten print screen. Rovnako niektoré modely to nemajú po pravej strane, ale z vrchnej časti, to znamená, treba dať zase prostredný a vrchný. Dokonca keby sme otvorili stránku supportu priamo Macu, to tu pripravené, tak skutočne vidíme, že pre ten iPhone je to relatívne triviálne.
Takže vidíte, že zoberiem si opäť jedno tlačidlo, to znamená práve jedno bočné a ešte na zvýšenie hlasitosti. Takže tu ani není potrebné stlačať toto spodné pre zníženie. Takže tieto dve. Máte takýto model iPhoneu. Pokiaľ máte takýto typ, to znamená, že tie staršie, čiže ešte kedysi, keď moja napríklad manželka má ešte stále niekde 6 a používa OK, tak práve toto z tejto spodnej časti a rovnako z tej pravej časti, čiže klasicky domov alebo home a bočné tlačidlo, keď proste sa potrebujete suspendnúť. No a pokiaľ máte takýto model, tak zase z vrchu a opäť home alebo domov. Takže a všetko nájdete teda v albumoch, snímkoch, obrazovky. Takže taká rýchla otázka do pléna, že či sa vám podarilo spraviť print screen. Dobre, super, super. Lebo veľa ľudí robí niečo také, že zoberie si mobilný telefón a teraz si takto fotí obrazovku. Alebo povie kamarátovi, že odfotí prosím ťa obrazovku. To znamená, že neviem používať ten print screen. A bolo by celkom zvlášť v 21. storočí, keď máme iPhony, iPady a proste máme Samsung Galaxy a kadejaké iné technológie a proste značky, že by sa nedal urobiť na úrovni našej technológie samotný print screen. No jasné, že dá. Je to skôr záležitosť softvéru ako hardvéru. Aj keď tie hardvérové tlačidlá samozrejme slúžia na to, aby sa mi to podarilo. Dobre, teraz. Tie Windowsácké alebo aj Macovské print screeny sa dajú o mnoho vymakať a zlepšiť. A bolo by dobré, aby si si dneska odniesol jednu veľmi dôležitú aplikáciu, ktorú ti odporúčam všetkými 10, a to je Greenshot. To znamená, do Google vyhľadávania napíš Greenshot, akože zelená strela. Greenshot. Takže Greenshot. Greenshot som vybral preto, že ho používam už asi 10 rokov. Vyskúšal som všetky možné nástroje práve na orezávanie obrazovky. Môžeme si ukázať ďalšie. Hlavne je to zadarmo, takže viete to veľmi pekne používať, aká tam dokonca otvorný zdrojový kód. Takže otváram stránku Greenshotu, buď vidím rovno hore položku Download Now, alebo aj tu je Download Now, takže vidím, že tam je niekoľkokrát Download. Podstatné je to, že keďže niektorí z vás majú zase Windows a niektorí majú Mac, tak áno, je tu aj Mac, ale keďže tá aplikácia je celkom dobrá a väčšinou Mac používateľia si za aplikácie platia, tak využili tú príležitosť, aby to bolo úvodzovka zmonetizované. Takže všimnite si, je tu Mac App Store, takže pokiaľ používate Maca, môžete sa pozrieť do App Store a minimálne si pozrieť, stojí 2. Každopádne by som mu aj tak odporúčil do života. A samozrejme, tí, ktorí majú Windows, tak to majú zadarmo. Takže kliknem si na Latest Stable, to znamená posledná stabilná verzia 1.2 a viete si ju stiahnuť. Fajn. Inštalácia Greenshotu je pomerne jednoduchá, typu ďalej, len je tam pár parametrov, ktoré si spolu predstavíme. To znamená, že skúste, kto má samozrejme Windows a kto má počítač, tak si ju ad 1 stiahnu tú inštalačku a rovno ten Greenshot nainštalovať. Takže inštalujem si Greenshot, vidíte, že z jazykov tam bohužiaľ slovenčina ani čeština nie je, ale to nám až tak neprekáža. Bola nejaká otázka? No, stiahol som si to a robí to, akože, neviem, či teraz mám robiť s tým. Ono mi to zväčšuje iba taký kúsok. To si ukážeme hneď za chvíľočku, treba chvíľku počkať aj na ostatných. Takže, vyberiem teda anglickú verziu a teda dám súhlasím. Takže, čo je dôležité, že pri tej inštalácii máte možnosť vybrať si rôzne typy pluginov. Ide o to, že verím, že mnohí z vás používajú rôzne nástroje, takže typicky, keď niekto používa cloudové služby, Flickr, Dropbox, Box, Picasa a tak ďalej, tak je možné s nimi urobiť integráciu. To znamená, viete si to pekne predstaviť tak, že mám nejaký obrázok a ja keď automaticky spravím print screen, ja chcem bol v cloude, alebo chcem, aby bol na Facebooku, alebo na Instagrame. Ale by som chcel, aby bol v Microsoft Office, vo Worde, v Exceli. Ale na spodku dokonca zistíte, že môžeme si tú češtinu predsa len doinštalovať. Čiže tento inštalátor taký nemá český jazyk, ale celý Greenshot po česky bude. Dokonca, keď pôjdete nižšie, je tam aj slovenčina dokonca. Takže keď dáte Next, odporúčam mať zaškrtnutú položku Start Greenshot with Windows Start. Stane sa totiž to,
že keď budete stlačiť print screen, tak automaticky tento program bude reagovať a bude fungovať a zároveň bude štartovať s operačným systémom Windows. Takže toto si nechám potvrdené. Tým, že ho už mám nainštalovaný, tak mne prebehlo aj uninštalácia alebo uninstall a zároveň mi nainštaloval novú verziu. Takže, teraz. Komu sa to podarí nainštalovať, tak vždy screenshot spoznáte podľa toho, že je zapnutý, že v pravom dolnom rohu, kde máte dátum a čas, uvidíte také pekné G-čko. Také zelené, že screenshot. Podľa toho to vždy spoznáte. A teraz začína sranda. Keď stlačím print screen, všimnite, že mi zmrzne obrazovka a on mi ukazuje, v ktorom som bode. Čo je dobre vedieť, že každý monitor, zobrazenie alebo nejaké LCDčko, plazma, vždycky v ľavom hornom rohu je bod 0,0. To znamená, keby som chcel orezať celú obrazovku, držím ľavé tlačidlo myši a ťahám. Mohol by som skutočne orezávať celú obrazovku a vidíte, že aktuálne tento môj notebook má rozlíšenie 1920x1080, čiže najvyššie mi ukazuje veľkosť. Ale ja by som si pokojne mohol orezať len alikvotnú časť. Super na tom je, že vy tam vidíte v pravom dolnom rohu práve zoom. To znamená, viem tu urobiť skoro pekne na pixel presne, čo je úplná parádička. A navyše vidím, aké je to veľké. Ak to pustím, orezal som len alikvotnú časť obrazovky a parádne na to viem, že to môžem si to uložiť priamo ako obrázok na pracovnú plochu. Viem to vytlačiť. Viem to dať do akejkoľvek Microsoft služby. Typicky, keď budete robiť nejaké seminárky, domáce úlohy, alebo proste vytvárate akékoľvek dokumenty, tak do Wordu, v Exceli, ak budete robiť nejaké tabulečky, grafy, do Paintu, keď budete dať riešiť priamo kreslenie, to základné. Ale dokonca je tam aj PaintNet. Kto to nepozná, tak PaintNet je veľmi obľúbená služba na kreslenie. Je to ako skicár na steroidoch a je to zadarmo. Takže, kto by niekedy chcel vyskúšať niečo lepšie ako skicár a niečo, čo už hraničí troška s profesionalitou a dajme tomu, že ešte ale stále nechcem riešiť nejaký Photoshop, lebo ten nemusí byť zrovna lacný pre začiatočníkov, tak si pozrite PaintNet. Toto je PaintNet. Tak. Jo. A je tam aj slovenčina. A je to zadarmo, samozrejme. Dobre. Inak, keď sme pri tých fotografiách alebo tých editoroch, používate nejaký špeciálny program alebo nástroj na fotky? Alebo ani moc nie. Len urobíte fotku, urobíte nejaký filtrik základný, čo je v Instagrame alebo na Facebooku a poviete si, že OK. Takže otázka, či z vás niekto používa nejaký špeciálny nástroj priamo na editáciu fotiek alebo hociaký. Použijete nejaký program na to? No, to mám počítač, či som chvíľku s Photoshopom niečo skúšal, ale to nič. Jasné. Lebo ten je strašne drahý. No, dobre, OK. Fajn. Niekto iný? Používali ste niekto iný nejaký program okrem Photoshopu? Ja tiež Photoshop alebo Lightroom. Lightroom, ten je fajn, jasné. Dobre. Tak. A máš niekto skúsenosť s akýmkoľvek iným programom? Asi nie. Dobre. Teraz. Áno, niekto môže samozrejme povedať, že Photoshop je drahý, ale je to jeden z tých najpoužívanejších nástrojov na svete. A to, čo vám rád chcem ukázať, toto je Photopea. Photopea je doslova priamo Photoshop v prehliadači a zadarmo. Jeden Čech vyvinul tento nástroj a ten umožňuje online editovať akékoľvek súbory. To znamená typicky Photoshop, Sketch, PDF-ka, ale napríklad z GIMPu, RAW file. Takže keby ste chceli vyskúšať Photoshop a chcete ho používať v úvodzovkách zadarmo, tak môžete vyskúšať, dajte si photopea.com a máte možnosť hrať sa s tým priamo v prehliadači, čiže vôbec sa to neinštaluje. Takže je to úplne skvelý. Nástroj má to rovnaké použiteľské rozhranie. Vidíte súbor, upraviť, obraz. Vidím tu pekne vertikálne menu s jednotlivými nástrojmi. Takže výber, laso, orezanie, kvapkadlo a tak ďalej, razítko. Po pravej strane históriu, vzorkovník, takže normálne, keby som klikol na položku súbor, tak si viem rovno otvoriť nejaké PSDčko a hrať sa s tým. Takže keby som chcel, normálne tu otvorím obrázok a môžem sa s tým začať proste hrať. Tak. Fajne.
Takže to je Photopea, tak pre zaujímavosť. Takže ja som začal robiť ten print screen. A teda vidíte, že mám možnosť teda dať to aj do Paint.net a na spodku nájdete všetky možné cloudové služby. Takže ak používate napríklad Dropbox, alebo používate napríklad, je tam aj Box, tak ten najčastejšie vo Flickr, to sú najčastejšie také služby, ktoré slúžia na prácu s dokumentami, s fotkami. A keď jedného dňa budete pracovať v nejakej firme, napríklad ako tester, programátor, vývojer, analytik, tak veľmi často budete pracovať, máte tam Jira, to je to Jira, alebo Confluence. To sú práve nástroje, ktoré slúžia, bo ekosystém nástrojov, ktoré slúžia na testovanie, vývoj softvéru, takže na toto slúži. Dajme tomu, že by som rovno klikol teraz na položku Word schválne. Stane sa to, že aj keď Word nie je otvorený, ten Word sa mi otvorí a rovno v ňom mám tento pekný, fajnový obrázok. Jo, funguje. Ukážem to ešte raz. Keď dám print screen od tohto momentu, tak ten print screen sa mi nahradil práve používaním toho greenshotu. Keď držím ľavé tlačidlo myši, vyberiem si tú časť obrazovky, ktorú chcem a môžem si vybrať, do ktorého programu to pôjde. Takže keby som to chcel napríklad do PowerPointu, tak za chvíľu sa mi PowerPoint otvorí a vidím, že v ňom mám práve to, čo som chcel odfotiť. A teraz sa dostávame k tomu, že Greenshot nie len, že dokáže veľmi rýchlo orezať to, čo chcete, na pixel presne, na tie naše obrazové body a dá to, kam rýchlo potrebujete, že ušetrí vám nervy, stres a hlavne čas, ale dokáže vám vybrať, čo konkrétne chcete orezať. Vyskúšajte, dajte CTRL print screen. CTRL print screen je klávesová skratka na orezanie celej obrazovky za predpokladu, že začnete používať tieto profesionálne nástroje. Takže keby som schválne teraz otvoril povedzme Excel, povedzme, aby sme to zase zmenili, tak všimnite si, do Excelu som dostal orezanú celú svoju obrazovku a môžem s tým obrázkom robiť, čo chcem. Zmenšovať, zväčšovať, orezávať, robiť mu rôzne typy korekcií. Tak, napríklad. Vrátanie umeleckých efektov. Ďalšia vec, ktorú je dobre vedieť, je, že otvor si hociaký priečinok. Fakt, že hociaký. Hociaký ťa napadne. Napríklad ja tu mám priečinok, že projekty. Dajme tomu, že budete mať otvorené nejaké okno a vy chcete napríklad odfotiť len toto okno. Tak miesto toho, aby som stlačil print screen a orezával to takto manuál, že no teraz to bude možno, ešte. A takto to ťahal a zase rozmýšľal, že aby to bolo na pixel presne, tak print, ten náš screenshot má užitočnú vlastnosť a to je, keď si klikneš do nejakého okna a dáš alt print screen, tak alt print screen orezáva zase pre zmenu len to dané okno, v ktorom sa nachádzate. Takže schválne to otvorím napríklad v Paint teraz. Všimnite si, pekne sa mi podarilo orezať len ten daný priečinok, ten folder alebo aplikáciu, ktorú máte otvorenú. Takže krátka sumarizácia. Ak dáte v screenshote print screen, tak orezávam čo chcem, kde chcem, ako chcem. Čiže môžem si nejakú ikonku, nejakú čas pracovnej plochy, čas aplikácie, čas videohry. Ak použijem CTRL print screen, orežem úplne všetko, to znamená celú obrazovku tak, ako je. A keď dám alt print screen, tak si orežem nejaké aktívne okno, nejaký priečinok, nejakú časť aplikácie. Keď zabudnete na klávesovú skratku, nič sa nedeje, zistíte, že ten greenshot je v pravom dolnom rohu a keď ho dáte práve tlačidlo myši, tak tam máte tie klávesové skratky práve písané. Takže máme tam práve Capture Region, čo je práve oblasť, region, čo znamená pre nás prakticky len to, že tú časť, ktorú ty chceš. Potom sme tam mali CTRL print screen, čo nerobí nič iné, že si práve orežete celú obrazovku. Ešte máte možnosť vybrať či úplne všetky, keď máte viac obrazoviek. Ja tu mám napríklad okrem notebooku externý monitor, tak by som si mohol povedať aj tu, chceš úplne všetko, alebo tu vľavo, alebo tu vpravo obrazovku. Rovnako viem len určité okno, ktoré si vyberiem a dokonca je tam možnosť aj posledná oblasť, ktorú som chcel, alebo by som mal. Super na tom je to, že máte možnosť si to ešte nastaviť, kliknem na Preferences,
kto to má nainštalované. A kto chce teda nastaviť si priamo tú slovenčinu, tak miesto English by som mohol dať pokojne slovenčina. Tak. Teraz, keď tam slovenčinu, to je jedno samozrejme, čo tam máte, tak tu si môžete samozrejme tie klávesové skratky kedykoľvek modifikovať, lebo niekedy sa môžete stretnúť s tým, alebo sa vám môže stať, že vy začnete použiť nejaký iný program na poznámky, ktorý vám zoberie ten print screen a on ho bude používať miesto toho greenshotu. Takže tu nám môžete povedať, že nie, ja ho budem používať, alebo viete si k tomu priradiť inú klávesovú skratku. Takže typicky nejaké iné nástroje sa chvíľu predstavíme, ale tak možno pre zaujímavosť, s čím sa môžete v praxi stretnúť, čo som mal možnosť vyskúšať, tak napríklad Lightshot, taký iný nástroj, ktorý môžete používať takisto na orezávanie obrazovky, napríklad Snagit. Takýto nástroj je mimochodom kopec a zistíte dokonca, že samotný Word, Excel, PowerPoint a kancelársky nástroj Microsoft Office má tiež nástroj na orezanie obrazovky a dokonca aj samotný Windows má nástroj na orezanie obrazovky. Podstatné je, predtým než si predstavíme tie iné nástroje, pozrieť si, že keď si dáš spraviť snímku, tak niektorých ľudí, jak sa hovorí po slovensky, hnevá alebo série, že keď urobím print screen, že tam vidíte tú myšku. Všimnite si, štandardne by ste tam mali mať zrejme zachytiť aj kurzor myšky. Keď to tam nechcete mať, tak treba odškrtnúť zachytiť aj kurzor myšky za predpoklad, že tam nechcete kurzor myšky. Rovnako niektorí sú radi, keď tam majú vždy takú pekný pazvuk, že skutočne spravili ten print screen. To je prehrať zvuk fotoaparátov, aby som simuloval fakt, že som to odfotil. Takže určite je dobré, keď tam chceš mať ten pazvuk, má to zaškrtnuté. Ak nie, že ťa to obťažuje, vypnúť. Ďalšia vec bolo samotný ten magnifier, ten zväčšovač, to zväčšovacie okno. Ak ťa to zase, sa ti to nepáči, môžem ho odškrtnúť a nebude tam. Rovnako je tam tzv. Delay alebo oneskorenie 1000 milisekúnd pred vytvorením samotnej snímky, alebo teraz 100 v mojom prípade. Mimochodom, 1000 milisekúnd je 1 sekunda, takže toto je doslova o 1 desiatku nižšie. S tým, že máte možnosť si vybrať, ďakujem pekne, že akým spôsobom to nasnímate. Takže všimnite si tu režim snímania zaoblených aerokien, to je automaticky, ale to je tzv. Interaktívny výber. Keby som dal interaktívny výber a dám OK, všimnite si, čo sa stane, keď dám print screen. Môžem si samozrejme rýchlo vybrať, za normálnej okolnosti by ste povedali, že sa nič nezmenilo, ale platí, že to umožňuje práve dynamicky vyberať aj ďalšie okná, čiže nemusím skončiť pri tom, že budem meniť len upravovať nejakú jednu oblasť, takže dá sa to potom pekne vyberať. Dobre, podstatné pre vás budú výstupy. Výstupy, lopatisticky, kde sa mi to bude ukladať. Takže ja tam mám uloženú pracovnú plochu, aby som to mal rýchlo na pracovnej ploche. Veľmi často tam bývajú napríklad obrázky, documents, dokumenty. Takže úložné miesto cez tri bodky je dobré si nastaviť tam, kde vy to považujete za vhodné. Miesto obrázkov, vidíte, že v obrázkoch môžete mať tiež snímky, obrazovky. Môžete zvoliť pracovnú plochu, keď sa vám to nechce hľadať. A super na tom je to, že vy si rovno môžete povedať, že ako sa ten súbor bude volať. Pod tým je tzv. Šablóna a štandardná šablóna vyzerá tak, že sa zachyťuje čas, to znamená capture time, kedy to bolo samozrejme odfotené, urobený ten print screen vo formáte deň, rok, mesiac, respektíve rok, mesiac, deň a tu máš hodiny, minúty, sekundy. Ak sa ti tento formát nepáči, lebo ty by si chcel, vymyslím si deň, mesiac, rok, tak tu na miesto pomočiek šupneš bodky a môžeme to rovno urobiť. Takže dal by si si TD, bodka, pozor, veľké MM, lebo veľké MK sú month, sú mesiace, mesiace ako také, ale keby si chcel minúty, tak to budú malé. A nechám tu tie Y ako year. Takže keby si to chcel pekne v takom našom ľudskejšom formáte, tak to dáš takto. DD, bodka, MM, bodka, 4Y. To je tzv. Maska. A rovnako miesto pána podtrhovníka by som eventuálne mohol používať dvojbodku, len ide o to, že nie všetky znaky sú povolené. Všimnite si, že pokiaľ by som vytvoril nový priečinok, otázka je, môžem ho pomenovať bodka? Všimni si, dostanem
premenovanie priečinku zabraňuje neočakávaná chyba. Nič príjemné, hej? Všimnite si, nič príjemné. Keby som dal dvojbodku, tak on ti povie, že ani dvojbodka tam nesmie byť. Takže dostaneme sa k tomu, že keby si sem aj napísal, že dneska je 13.11.2020, to už je v poriadku, toto akceptuje, ale platí, že priečinok sa nemôže volať len bodka a nemôže obsahovať dvojbodky. Takže práve preto je dobré vedieť, že keď definuješ názov, tak áno, môže tam byť deň, mesiac, rok s bodkami, ale len bodka tam nemôže byť samotná, že priečinok sa volá bodka, lebo on má potom problém s tým, že či to náhodou nie je nejaká prípona alebo nejaký špeciálny typ systémového priečinka. A tu na toho pána potrhovníka alebo potržníka, ak chceš, kde máš hodiny, minuty, sekundy, tak tam nebudem dávať tú dvojbodku, lebo vieme, teraz sme si ukázali, že dvojbodku nemôžeš používať pri ukladaní názvu priečinkov. Takže pán potrhovník je fajn. No a na konci je samotný title, to je v poriadku. Keby ste chceli čo najvyššiu kvalitu, tak všimnite si, on robí pri JPEGu, je tam mimochodom zlý slovenský preklad, tam, že kvalita, miesto kvalita, ale to je drobnosť, tak on urobí to, že keď to uložíš do JPEGu, to znamená JPEG súboru, tak on robí kompresiu, to znamená ten náš obrázok, není úplne čo najkvalitnejší, ale je o niečo menší. Takže JPEG má možnosť robiť práve tú kompresiu a zmenšovať veľkosť súboru. Keby ste tam chceli len 256 farieb, to je celkom sranda, tak máte možnosť zaškrtnúť redukcia. Keby ste chceli vidieť, ako kedysi vyzerali práve obrazovky, že boli zotvorené len 256 farbami, to je celkom vtipné. Môžete si to vyskúšať hneď teraz. Dám schválne 256 farieb. Keby som teraz spravil teda print screen a uložil si to napríklad, ja neviem, priamo, to znamená dám uložiť ako, tak všimnite si, vždy sa vás opýta, že do akého formátu to chcete, aj keď predlný PNG. No a tu, keby som zvolil teda JPG, JPEG, všimnite si, už tu máme pekne deň, mesiac, rok a tu vidím, že je 8.35 a je tu že greenshot. Tak, dám uložiť. Všimnite si, že skutočne, neviem, či to vidíte, ale všimnite si, aké sú také pekné obrysy, také šedé. Toto celé, čo vidíte, je skutočne obrázok tvorený 256 farbami. Aký by ste nepovedali, toto je všetko zložené práve napríklad z 256 farieb, respektíve, tu na keď ste dali kompresiu, tak vidíte, že tam je aj znížená kvalita. Fajn. Takže, vyskúšajte si niekoľko tých print screenov, aby sa dostali do ruky a do hlavy. No a čo je možno ešte celkom zaujímavé, teda povedať si, že či chcete PNGčko. Povedal som, že PNGčko je fajn. Ale keby jedného dňa ste pracovali, vymyslím si, s nejakými bitmapmi, pretože robíte nejaké panoramatické snímky, tak dá sa povedať aj BMP. Keby ste napríklad pracovali, napríklad ako grafika, robíte strašne veľa ikon, lôk, môžete použiť ICO. Aj by ste robili, vymyslím si, niekde z DTP, to znamená v nejakom faxkopii, v tlačiarniach, budeš pracovať aj hodne s TIFom. Keby si robil nejaké smiešné animácie a obrázky, pohyblivé GIFy. Takže vidíš, že tých formátov je tu habadej. No a je dokonca možné nie len vyberať cieľ, proste, že ja si vyberiem, ale rovno povedať, že chcem, aby to pravidelne chodilo do a vybrať program. Takže vidíte, že tých nástrojov a možností na konfiguráciu samotného print screenu je dosť, dokonca aj ako to bude s tlačou samotnou. Tak. Takže toto by sme mali. Takže pamätajte, pokiaľ budete chcieť robiť orezanie, odfotenie obrazovky, tak print screen je výborná alternatíva ako na to, s tým, že print screen ako taký je zabudovaný do každého operačného systému, ale je dobré použiť na to nejaký lepší nástroj, typický screenshot. Kto má spustený stále Windows, tak klikni na ponuku Start. Možno u vás to vyzerá nejako takto. Každopádne môžeš si skúsiť pozrieť tie klasické Windowsácké orezávacie nástroje. Skoro vždycky v týchto všetkých možných nástrojoch nájdeš takéže príslušenstvo, príslušenství, takže je dobré sa pozrieť do príslušenstva
alebo to môžem ukázať aj takto, že keby som to ukázal v tom starom zobrazení, tak vždy je dobré popozerať sa priamo po Microsoftiackých aplikáciách, ktoré sú tam proste zabudované. Takže ja vám chcem ukázať jeden nástroj, snad ho rýchlo nájdem. No. Asi som slepý. Dobre, tak urobíme to zatiaľ inak. Otvor si na chvíľočku napríklad typický Excel, Word. Hociaký program, ktorý máš na skancárskeho balíka. No a čo sa týka samotného orezania, tak keď pôjdeš na kartu vložiť, alebo po anglicky insert, tak tu nájdeš priamo v nástrojoch snímku obrazovky. Je to v skupine ilustrácie. Vieš, že snímka obrazovky. Takže každý z tých Microsoftiackých nástrojov má tú snímku priamo zabudovanú. To znamená, všimnite si, ukazuje mi tu, aké mám dostupné okná. Alebo výrez. Keby som dal výrez, tak stane sa to, že chvíľku mi obrazovka sa zbieli a viem si orezať, čo chcem. A mám to priamo napríklad v Exceli, alebo vo Worde. Obdobne to viem urobiť aj tak, že priamo cez tú snímku obrazovky viem tie okná, ktoré sú pootvárané, odfotiť a mám odfotený napríklad práve rozvrh. Takže toto je z takých základných nástrojov, ktoré máte priamo normálne súčasťou kancelárskeho balíka. Takže keby som bol náhodou niekde vo firme, v práci a nemám možnosť si nainštalovať ten Greenshot z nejakého dôvodu, lebo nemám na to oprávnenie, tak každý z týchto nástrojov práve má nástroj snímky. No, ale ja som vám chcel aj tak ukázať práve tie Windowsácké. Takže musím to nájsť. Takže môžete si vyskúšať priamo zabudovanú v Microsoft Office. No. Pozerám, že asi to skôr nájdem manuálne ako takto v týchto nástrojoch. Tu je to príslušenství. Ak si dám príslušenství, tak zistíte, že v príslušenstvách máte nástroj na vystrihovanie, alebo po anglicky slicer. Toto je zabudované priamo vo Windowse, takže keby som dal klasickú štart ponuku a dám, že vystrihovanie, alebo nástroj na vystrihovanie, tak ho viete nájsť. Toto je on, nástroj na vystrihovanie. Sú také nožničky. Tak. Skvelé. A ešte tu máte, že nástroj na vystrihovanie sa presúva. A presne tak. Ide o to, že sa ráta s tým, že po ďalších aktualizáciách ten nástroj sa úplne dá preč a bude sa nahradzovať. Takže dôležité je vedieť to, že keď budete používať Greenshot, ten bude fungovať za každé okolnosti. Keď bude používať orezanie v tom Microsoft Office balíku, to bude fungovať za každé okolnosti. Akorát tu na tento nástroj vidíte, že sa bude presúvať do inej časti, na domovskú obrazovku a nič sa nedeje. Každopádne, všimnite si, že keď dám nový, tak mám možnosť opäť mi obrazovka zbieli vybrať, čo chcem orezať. Po prípade v týchto režimoch si viem povedať, že či to bude výstrižok voľnou rukou a mohol by som robiť halabala výstrižok. To znamená, tým čiastočne viem urobiť to, čo by som robil v nejakom Photoshope alebo v nejakom skicári, alebo v nejakom inom, hlavne tých profesionálnych nástrojov, typu práve GIMP, Inkscape a tak ďalej. Viem urobiť výstrižok celé obrazovky a keď sa pozrieme, tak už mi to orezalo celú obrazovku. Takže toto je tiež jeden z mnohých nástrojov, ktorý môžem používať a ten má výhodu v tom, že tu už má nástroj práve na kreslenie alebo zvýrazňovanie dôležitých častí. Je tu aj guma, keď sa mi to potom nepáči. Čiže toto je taký akože fakt taký z tých primitívnejších nástrojov, ale zase má v úvodzovkách tú výhodu, že rovno tu na poruke mám možnosť si tam doplniť nejaké poznámky, môžem aj zmeniť to perečko na červené, keď chcem povedať, čo je to podstatné. Takže môžem sa s tým pekne vyhrať. Takže tu si môžem prispôsobiť potom farbu aj hrúbku, keď mi to nevyhovuje. Takže mohol by som dať aj niečo takéto. Aby to vyzeralo skôr ako fixa. Aj keď to je stále pero. Dobre. Dokonca
Samozrejme klasika uložito. Vidíte, že takisto predvolený má nástrojné vystrihovanie PNGčko. Takže takáto klasika, takže nič hrozného. Práve naopak, dá sa to veľmi, veľmi pekne a príjemne použiť, takže myslím si, že to je do pohodky. Dobre, tak, má niekto nejakú otázku k tým orezaniam? A hlavne, podarilo sa vám orezať niečo? Takže otázka, či sa vám podarilo niečo porezávať. Dobre, no. A keďže svet ide dopredu, tak čoskoro sa nebudú robiť nielen print screeny, ale budú sa robiť aj krátke videozáznamy pre používateľov, pre zákazníkov. Takže veľmi obľúbený začína byť Loom. Ak si dáte Loom, tak toto je doslova ako keby print screen, alebo teda krátky videozáznam vašej obrazovky alebo časti videoobrazovky. Takže pozrite si Loom. A ten sa dá mimochodom integrovať priamo aj do prehľadača. Čo je fajn, takže pozrite si Loom. Ten je fajn. Takže predstavte si, že potrebujete robiť krátke video, napríklad čo som mal na pracovnej ploche, keď kliknem na aplikáciu, čo sa stalo. Pretože keď urobíš print screen, tak fajn, ale keď chceš ukazovať nejakú interakciu, ak chceš ukazovať, že čo všetko sa menilo, alebo keď si klikol, čo sa stalo, tak nechceš tam niekedy robiť 50 print screenov, ale potrebuješ urobiť video. Zároveň potrebuješ zabezpečiť, aby to video nebolo zbytočne také veľké. Dobre, vážení. Takže verím, že ste si niečo dneska odniesli. Skúste sa pohrať s tým print screenom. Na budúce sa budeme s tým zaopodievať ďalej a budeme si ukazovať ďalšie veci. Takže vám ďakujem pekne za pozornosť a vidíme sa zase o týždeň. Takže majte sa pekne.